Ahojte, vítejte v dnešnom videu a dnes som tu opäť s Ninou. Ahojte, Nibuškou. S Nibuškou a pripravili sme si pre vás také jedno dosť vtipné video, ktoré som už chcela natočiť strašne dlho. A asi ste to už mohli u niekoho vidieť, lebo to nie je veľmi nejaký nový koncept. Pôjde o to, že jedna z nás bude mať sluchátka na ušiach a bude volať s nejakým daným človekom a tá druhá bude nejako musieť ukazovať, že čo máme hovoriť alebo tak. Proste neviem, či ste to pochopili. Aha, takže pantomímou nejako, nie? Hej, asi ste to nepochopili z tohto vysvetľovania, ale uvidíte počas videa. Takže môžeme ísť na to. A budeme volať asi prevažne nejakým youtuberom alebo našim kamarátom, ktorých by ste mohli poznať aj vy, aby to bolo o to vtipnejšie. Dobre, poďme si strihnúť, kto pôjde prvý na sluchátka. Dobre. Na tri. Dobre. Raz, dva, tri. Ja? Ty? Počkej, ty si prehrala, takže ty ideš. Hej. Dobre. Takže môžeš si dať sluchatka. Mám niekoho imitovať, či môžu poznať môj hlas? Asi môžu poznať. Hej. To bude asi normálne. Ale tak musíme si to trošku objasniť, aby to dávalo logiku. Takže ja vyberiem niekoho, Nina nebude vedieť, že komu volám. A ja jej... Počíš ma? Mhm. A ja ti budem akože ukazovať, že čo máš hovoriť, alebo tak. Proste normálnu konverzáciu musíš viesť, ako keby sa nič proste nedialo. Dobre, pustím pesničku najprv, ale. Dobre, pustím ti nejakú pesničku. Ale počkej, to nemôže byť napojené na môj telefón, keď sme ho telefónu nebolo. Ale musím potom priniesť AirPody, lebo... Aha, tam máš toto, dobré. Lebo je, že tam máš normálne. No, ty si pustí nejakú pesničku a sme ho ideme volať, no. A dej si to obtrať na hlas. Čo? Dobre. No, ideme niekedy pobrať. Počuješ to? Počuješ to? Nekrič. Počuješ to? Hej, nekrič. Nekrič. Jaj. Kričíš. Ježiš, ja neviem, koho mám zavolať. Ja už viem, koho zavoláme. Moment, je to tam vidno. Počkej, takto. Ja to môžem vidieť. To môžeš vidieť? A to ja to viem počuť. Aha, nebudem. Dobre, tak ešte raz. Len takto ukazuj, ono to zaostri, ak nie sú v obraze tváre. A to už si videla. Wow, to je sranda. Ja hovorím, nie? Ahoj, Gamo, ako sa máš? To je, tam. Čo robíš? Ahoj, ja, jak sa mám ja? Ja som Nina. Ja som Nina, poznáš ma? Aká Nina? Nibuška. Aha, a to prečo? Ako ja to som ja. Ja som ty, ty. Ja som s Kikou tuto. Čo ty? Koľko hodín? Však koľko hodín? 14.35, čo to čiže nejaké video? Nie. A čo? ako sa má... Š? Mám Š, to dobre. Jedol si už? Nejedol som ešte. Ale idem akurát asi jesť. Čo budeš jesť? Ešte neviem. Uvidím, čo budú mať na trhu. Puding je dobrý. Dám si. Okej. Okay. Dobre, Gamo, točíme video, prepáč, lebo... Ja mám na sebe sluchatka s hudbou a nepočujem, čo hovoríš, že Kika mi mala dávať najavo, že čo mám hovoriť, vieš. Jaj, pohodne. Čau, Gamo, čau. Čau, Kika. Uži si trhy. Hej, však idem si uži, no jasne. Čau. Čaute, čaute. Čo by hovoril? Niečo, že kto tam je, že či točíte video, ja že nie. Dobre. Ja teraz ja ti vyberiem. Robím tam nejakú pesničku. Dobre. Teraz je na rade Kika a ja som jej z mobilu vybrala nejaké číslo a ideme zavolať. Ale daj teraz na chvíľu hlavu, prečo by to zaostrilo. Ide volať tomuto. To vás to propoznáte. Počkej, môžem si zapnúť nejakú pesničku? Nie, to je dobrá. Prosím. To je dobrá. To je strašne blbá pesnička. Nie, to je dobrá. Ja si chcem len zmeniť song. Počkaj. Nie. Volaná stanica je dočasne nedostupná. Zavolaj... To no, kto? Max Mencu. Dobre, takže Max Mencu bolo mimo. A daj na chvíľu preč hlavu. A ideme volať tomuto číslu. A ja ťa to teraz neukážem. Aha, a daj mikrofón tam. Mhm. Fuck. Poď bližšie. Haló? Prosím. Haló? Áno? Už? Ahoj. Čo? Ahoj. Ahoj. Čo? Tu som ja, Kika. Ktorá Kika? Ako sa máš? Ktorá Kika? Ja som Kika. Ale ktorá Kika? Kristi. No veľa Kika. Kto? Kristi. Ty si Kto? Točíme video. Tak pozdravujem do videa. Nina. Nina a ja. Točíme video ja a Nina. Ako sa... Dobre sa máš? A čo robíš? Mám veľa práce, robím si zadania na vysoké školy. Varíš?
Unavený si. Čo robíš? Počkaj. Píšeš, hráš hry. Píšeš niečo na klavesnici. Nie, nehrám hry. Nie. Plačeš. Srandu máte, dievčatá. A čo budeš robiť dnes? Dneska? Neviem, asi mi tu dojde žena na rande dneska večer, takže... Urobím pekný večer. Si v Bratislave? Áno, som v Bratislave. Ideš na rande? Ideš na rande, hej? Či je to rande? A s kým ideš na rande? Že čo, s kým? S telefónom ideš na rande. Bože, ja ti nerozumiem. Ale to je aké pekné, aká si rozprávka. A tešíš sa na to rande? No jasné, inak by som na to rande nešiel, nie? Netešíš sa. Konečne to bude nejaký človek, baba, ktorá nebude riešiť nejaké... Ty si TikToker. S kým volám? Ahoj, Štefán, preboha. Točíme video také, že Kika mal na sebe sluchatka, nepočula, s kým hovorí a ja som jej musela dávať najavo, čo má rozprávať vlastne, o čom je téma, chápeš? To je veľmi milé, veľmi milé. Ježiš, čau Štefan, prepáč. Lebo voláme známym osobnostiam, tak sme ti zavolali. Prepáč, že sme ťa takto naľakali. V každom prípade ďakujem, že ste sa ozvali. Áno. A príklad si užijete dnešný deň a tak. Ja idem makať, lebo mám veľa práce. Tak... Práce nepíše. Na počítači. Hej, no sorry ešte raz, tak snáď si sa zabavila aspoň. Ale bolo to vtipné. Hej, ja som fakt nič nepočula, tak sorry. Dobre. Okej, tak potom mi pošlite link na video. Okej, dobre. Ahoj. Preboha. Čo som mu tam hovorila vôbec? On taký, že idem na rande, taká so ženou. Tancovať ideš? A potom, že... Ja som si na chvíľku myslela, či to nie je Aňa, vieš, náhodou, lebo ja, že hovorím v mužskom rode, ale že to môže byť aj dievča. A potom, že ide na rande a je taká, že čo, už varíš? A taká, že píše, vieš, že varíš? Dobre, to bolo strašne no, komické. Vyber mi niekoho. Ja a neukáž mi ho. Ja som sa strašne bála, že kto to bude, ale... Pane, mám bude vedieť. Ahoj, ako sa máš? Dobre. Ja som Nina. Hej, spolná sa podľa hlasu. Spolná hlas svojej manželky. Prsteň. Čo prsteň? Neviem, nemám prsteň. Jo, ešte kúša nie. Mala by som mať prsteň. Čo robíš? Čo robíš? Čo robím? Tak práve som prišiel domov z divadla akurát. Karneval. Ešte pridrvané mi točíte sa také video. Ale pomimo, odkáž Peťovi, že ho rozbijem vo FIFA. Dobre. Čo? Nie, stačí. Ako sa máš? Aj, 3 otázniky nad mojou hlavou sú teraz. A máš sa... Dobre? Zle? Zle sa máš. A ja. Áno. Aj, to znam. Točím video s Kikou. Prečo sa máš zle? Bez Kiky. Bez Kiky sa máš zle? Ale dobre. Kika tu nie je. Nie je tu Kika. Iba ja som tu. Dobre, teším ma. To máš tam. Čo? Kristi? Musím sa ísť okúpať. Ale však vám to úplne trvé. Dobre, ja si dávam svoj také self-promo. Odber Mišo. Mišo, to som ja, Nina. Ale nepočula som, čo hovoríš, lebo som mala sluchatka. Čau, Mišo. My sme točili toto video a ja som si myslela, že ty to budeš vedieť. To, že na sluchatkách a voláme youtuberom. Akože ja som vedel, že točíte video. Ale ty si bol úplne zmetený, že ty otázniky nad hlavou, že prsteň, aký prsteň, čo? Ja je svadba, už chápem. Ale ona mi odpovedala dobre, že prečo zle, chápeš, že ja to zvedela. Čo, hej, lebo ja som jej naznačovala, vieš, že čo má hovoriť. Aj, to je toľko zle naznačovala. No, Kika, ja sa okúpaj, ale čo som sa mal... Ty si ukázala, že ako umývať sa a tam, nie, preč? Nie, to malo byť akože, neviem už. No dobre, Mišo, ďakujeme ti za tvoj čas. Ďakujem aj ja za svoj čas. Dobre, tak čau. Ahoj. Uvidíte si video, čaute. Díky, čau. Ešte raz ty.
The very next you came here. Ahoj. Ahoj. To je Kika. Ako si užívaš víkend? Ja, počkej, čo? Čo sa teraz zabudíva? Nevieš? Tak ešte len sobota, tak... Aha, spíš. Ideš si ľahnúť? Ťažký piatok bol? A ako sa máš? Dobre? Zle? Točíš video? Ja točím video? Aha, ja... netočím video. Netočím video. A ako sa máš? Či to už som sa pýtala? Tak tešíš sa na Vianoce? Tešíš sa, hej? A máš už darčeky nakúpené? Aj stromček postavený? A máš rád pesničku Last Christmas? But the very next day... Nepoznáš takú pesničku? Nepoznáš. A akú pesničku? Ty poznáš. Moja obľúbená. Ja a Nina. Nina. Vieš, kto je Nina? Ježi, čo tam točíte? Ty si... Video vidíš? Ja točím... Čo? Už si mám... Á, čau, Aňa. Aňa, točíme také video, že Kika mala sluchatka a nepočula, čo hovoríš. A ja som musela naznačovať, čo hovoríš. Ježiš, čau, Aňa, sorry. O 3:45 sme ťa zobudili? Ja aj tak sorry, no. Ja som ťa vôbec nepočula, vôbec som nevedela, s kým volám, hej. Ja som si myslela, že mi volajú z vysokej školy, lebo ja budem ako volať z vysokej školy a ja budem, že Dorit, ja som to ono, že to byť. Nevadí, aspoň sme ťa zabavili. Wow. Dobre, no tak ďakujeme ti za tvoj čas, potom si kúkni video. Wow, ďakujem. Dobre, ahoj. Čau. Ježiš, Aňa, musela mi opäť zmetená, že? Takže to je bolo všetko z tohto videa, ja dúfam, že sa vám páčilo. A ak by ste chceli pokračovať, tak určite zanechajte like, lebo ešte máme možno nejakých youtuberov v zálohe. A tak, no takže Ninu máte dole v popise a my sa vidíme už pri nejakom ďalšom videu. Ahojte! Ahojte!